Ako ušetriť viac ako polovicu nákladov na účtovníctvo? Vo vašej firme sa vytvára a spracúva kopec dokladov. Vystavujete faktúry, evidujete došlé faktúry, prijímate a párujete úhrady. Tieto doklady potom odovzdáte účtovníkovi a ten ich pracne nahadzuje do svojho účtovného systému. No ale vy ste už predsa tie doklady nahodili do svojho systému. Prečo by ste túto prácu mali robiť aj vy, aj váš účtovník? Duplicitne. Jedine preto, že váš administratívny softvér je oddelený od účtovného softvéru vášho účtovníka. Čo s tým? Riešenie má elektronický účtovník. Elektronický účtovník je komplexný ekonomický softvér, ktorý v sebe spája administratívnu a účtovnú časť priamo cez internet. Takže účtovník vidí spracované doklady hneď ako ich vložíte do systému. Veľkú časť práce účtovníka pritom vykonáva elektronický účtovník automaticky. Napríklad, ak vystavíte faktúru, tá sa automaticky zaúčtuje. Takisto sa automaticky zaúčtuje došlá faktúra, ktorú zaevidujete. Alebo napríklad, ak do elektronického účtovníka nahráte bankový výpis, automaticky dokáže načítať položky, ktoré sa spárujú s faktúrami a zaúčtujú. Účtovníkovi ubudne práca a vy tak ušetríte kopu peňazí. To ale nie je všetko. Chcete napríklad získať prehľad o úhradách svojich faktúr alebo o stave DPH? Žiadny problém. S elektronickým účtovníkom máte pod kontrolou svoje náklady, výnosy a samozrejme aj zisk. Stačí len kliknúť. Ako teda začať? Na www.elektronickýúčtovník.sk si vytvoríte vlastné konto. Následne si vytvoríte firmu a hneď v nej môžete začať pracovať. Okamžite môžete úplne zadarmo začať vystavovať a posielať faktúry, riešiť prevodné príkazy či načítavať bankové výpisy. K firme pripojte svojich pracovníkov a rozdeľte im jednotlivé úlohy. Všetko, čo urobia, vidíte hneď na svojom počítači. Celú prácu teda máte pod palcom. Zaregistrujte sa na www.elektronickýúčtovník.sk a využívajte celú administratívnu časť úplne zadarmo. Teraz máte navyše možnosť na 30 dní bez poplatkov využívať aj účtovnú časť. Neváhajte a začnite na účtovníctve šetriť už dnes.